V dňoch od 27. apríla do 30. apríla sa v meste Vráble konala medzinárodná spevácka súťaž Imricha Godina. Bol to už poradí 12. ročník súťaže. V posledný deň bolo oficiálne vyhlásenie víťazov a slávnostný koncert víťazov, na ktorom sme sa zúčastnili aj my s našou kamerou. Cieľom tejto súťaže je vlastne prispieť k vokálnemu rozvoju, prispieť k zvyšovaniu umeleckej úrovne výchovy mladých spevákov na umeleckých školách. Spevácká súťaž Imricha Godina nesie názve, pomenovanie podľa slávneho významného vrabelského rodáka, operného speváka, pedagóga Imricha Godina. Jedná sa o spev, klasický solový spev vo veku do 33 rokov. Súťažia speváci v 7 vekových kategóriách. Odborná porota hodnotila súťažiacich podľa jasných kritérií. Spevácka súťaž beží vo vekových kategóriách. Sú to chlapci a dievčatá vo veku do 12 rokov. Druhú vekovú kategóriu tvoria dievčatá a chlapci vo veku do 15 rokov. Tretiu vekovú kategóriu sú dievčatá a chlapci do 18 rokov. Vo štvrtej kategóriu súťažia samostatne, sú to dievčatá, ženy do 24 rokov. Nasleduje piatá kategória, sú to muži do 24 rokov a najvyššie vekové kategórie sú to ženy do 33 rokov a muži do 33 rokov. Čiže máme 7 vekových kategórií. Ich program, súťažný repertoár pozostáva podľa vekovej náročnosti od ľudových piesní až po koncertné árie rôznych období, rôznych štýlov. Špecifikum tohoto ročníka súťaže bolo v tom, že poprvýkrát na tejto súťaže sa nezúčastnil profesor Andrej Kucharský, ktorý bol takou dušou tejto súťaže, bol prezidentom, dlhoročným prezidentom súťaže Juventus Canti. Profesor Andrej Kucharský bol jeden z prvých žiakov Imricha Godina, po ktorom nesie naša súťaž názov. Ďalšie by som povedal, bol vysoký počet prihlásených súťažiacich do tohoto ročníka súťaže a po tretie sme rozšírili aj porotu, čiže sme mali tomto roku porotu zo Slovenska, z Ukrajiny, z Poľskej republiky, z Českej republiky a zo Slovenskej republiky. Absolútnym víťazom sa stal spevák z Bieloruska. Aký je to pocit byť absolútnym víťazom? Čo to vo vás vyvoláva, evokuje, aké pocity? Je to pre mňa veľká česť. Som na súťaži už druhýkrát. Teraz je to o niečo úspešnejšie a zamiloval som sa do krajiny aj do súťaže. Spieval som árie z obdobia romantizmu a realizmu. Všetky sú o láske. Podobne ako bieloruská ária, s ktorou som súťažil. Aký je to pocit byť víťazkou tej svojej kategórii? Opíšte nám, čo ste spievali a pocity z toho víťazstva. Keď jsem se zúčastnila kategorie ženy do 33 let a ten pocit je samozřejmě úžasný. Jako ty soutěže jsou vždycky náročné v tom, že se sejde spousta výborných zpěváků a to rozhodování musí být těžké, ale tak nějak to tak vyšlo, takže já jsem samozřejmě strašně ráda, jsem spokojená. No a ten repertoár byl tak nějak, předpokládám, uspůsoben mým nějakým schopnostem a úrovni zrovna, na které se jako pohybuju. Tak jsem zpívala árii Mozarta, Elvíry z Dona Giovanniho a Rachmaninovou píseň v prvním kole a potom jsem zpívala v druhém kole od Miroslava Reichla jednu píseň z cyklu a potom árii Mimi z Pucciniho Bohémy. Aké sú vaše prvé dojmy a pocity po ukončení tejto súťaže? Ako to vnímate? Aký to má vplyv na mesto Vráble? Mám strašne veľa pekných pocitov. Je to hrdosť na to, že naši ľudia Vrábelčania dokázali zorganizovať takéto krásne podujatie. Vďaka patrí Jožkovi Vrábelovi a jeho kolektívu zo základnej umeleckej školy Imricha Godina, ktorý už 12. ročník organizujú túto medzinárodnú súťaž. Predtým to bola súťaž vlastne len slovenských talentov a spevákov. Potom krásne umelecké zážitky, to sú také ďalšie pocity, ktoré mám a naozaj dá sa, že sa nám zase vo Vráboch podarila veľmi pekná vec.
Čo hovoríte na víťazov a celkovo na zúčastnených, že sa tento rok zúčastnili z čo najviac krajín? Aký máte z toho pocit? To je tiež ďalší veľmi pekný pocit, že o Vrábloch sa teda dozvedia ľudia široko ďaleko, Bielorusko, Poľsko, Slovinsko, Česko, Morava a tak ďalej. Čiže množstvo krajín, ktoré doteraz neboli, všetky teda neboli reprezentované tu u nás. Odborná porota povedala, že naozaj tento ročník bol výnimočný, čo sa týka kvality. Ja som laik, ale chodím predsa len trošku na tieto súťaže, na koncerty víťazov. Viem aj ja trošku posúdiť a naozaj veľmi sa mi páčili tie výkony. My sme strašne radi, že takéto podujatie v podstate medzinárodné je na pôde mesta. Všemožným spôsobom ho podporujeme. Ako predsednička kultúry, kde je členom aj Jožko Vrábel, to znamená, že je riaditeľ tejto súťaže. Samozrejme vždy bojujeme za to, aby sa tam vyčlenili nejaké finančné prostriedky a taká väčšia čiastka, lebo si myslíme, že je to naozaj super vec. Ja túto hudbu mám veľmi rada. Musím sa priznať, že sú také momenty, kedy naozaj také zimomriavky proste človek cíti, keď sa do tej hudby vžije a dneska sme videli skutočne to najlepšie z najlepšieho. Nielen súťažiaci, ale aj organizátori sa už teraz tešia na najbližší ročník súťaže.